Dobrý deň, vážení diváci. Vítame vás v relácii slovenskej reči. Vieme sa stokrát rozísť, 101krát sa vrátime. Vieme to hodiť za hlavu, zostáva nám jediné. Jediné, jediné ty, len ty mi dávaš správny dych. Vždy, keď sa vzdialuješ bez slov, v srdci mi naskočí. Si pre mňa best, oh, nikto ťa nenahradí. Best, oh, v zákrutách adrenalín. Best, oh, nám von to stále ladí. Jeden z nás vždy sa vráti. Si pre mňa best. Deň má tak málo hodín a tak rýchlo uplynie. Našli sme spolu ostrov, kde platí jediné. Jediné, jediné ty mi rozopínaš tajné sny. Vždy, keď sa vzdialuješ bez slov, v srdci mi naskočí. Odlučujemo radni program, ja sam glava računara.
Detská a mládežnícka divadelná odbočka Slovensko-kultúrno-osvetového spolku Detvan po návrate zo Starej Pazove a účasti na 24. prehliadke slovenskej detskej divadelnej tvorby 3xž, na ktorej získala druhú cenu odbornej poroty a striebornú plaketu, v útorok 6. júna vystúpila v Centre pre kultúru v Pančeve s divadelným predstavením Game Start, ale tentokrát po srbsky. Ide o modernú počítačovú rozprávku, v ktorej sa postaví živé počítačové komponenty a programy, ktoré vykonávajú vírusový útok na počítač. Späté tradičnou rozprávkou Janko a Marienka, ktorí majú za úlohu zachrániť počítač od tých vírusov. O réžiu sa postarala Teréza Weberová-Oravcová spolu so svojou dcérou Alisou, ktorá pracovala aj na choreografii. Predstava je rađena, kao što ste videli, kao musical, ima dosta plesa, ima dosta pevanja, naravno ima teksta, ima čak malo i nekih novih pravaca savremene igre. Priprava pre toto divadlo nije bila ťažka, lebo sme všetci robili ako tým, všetci sme mali rovnakú úlohu. O spev sa postarala Katarína Kalmárová a o tom, ako sa jej pracovalo s kolektívom, nám povedala nasledovné. Nebolo ťažko, bolo nám veľmi zaujímavé, lebo my sme už veľmi dlho spolupracujeme, takže všetci medzi sebou. Tak všetci sa poznáme, mohli sme sa hrať, boli sme veľmi spokojní s tým. Tak. Robila som hudbu, tiež dali som Oracovou, vyberali sme songy z internetu a potom sme písali text a prispôsobovali to k tým songom. Ja som bola firewall, antivírus, ja som mala úlohu ochrániť všetky počítačové komponenty pred vírusom. Takže dokonca, na konci som to nedokázala, ale potom už sme mali takú pomoc, tak sme všetci spolu predsa tie vírusy vyhnali z počítaču. Spasi patu, moram
Martin Marek získal na 3xG cenu za najúspešnejšiu stvárnenú epizódnu mužskú postavu a spoznal divákov so svojou úlohou. Ja som bol procesor. Moja úloha je taká, že vodím račun o všetkom a chcem, aby všetko bolo ako načím a tak trošku viacej potom drámim, ak sa stane nejaký problém, čo ako aj bolo v predstavení. Za toto predstavenie sme sa pripravovali 2 mesiace a tak proby boli trochu ťažšie, lebo teraz je koniec roka, voľakery maturírajú, ispity sa tutoka, tak také boli ako troška intenzívnejšie proby, ale skončili sme ako načím. Vírus napadá!
Dnes nám bola premiéra na Srbskom v kultúrnom centri a tak sa cítime veľmi, veľmi šťastní. Veľmi sme spokojní, je to jedno z lepších vyhrávaní. Ja som bola zbernica v tomto predstavení, to je jedno moderné divadlo, je o brata a sestry, ktorí sa vadia, sestra pokazila niečo na počítaču a potom oni všetci dole spadli do vnútra počítača. Týmto divadelným predstavením sú, aby vystúpili na medzinárodnom pančovskom karnevále, ktorý bude prebiehať 16. a 17. júna, a diváci, ktorí budú mať záujem si pozrieť divadelné predstavenie po slovensky, herci nám povedali, že ich oboznámia na čas. Sova na tanec vypintená veľmi, pratala sa poza pec, pratala sa veľmi. Keď ju vrabec uvidel, hneď ho svrbí nôžka, poď sovička na tanec, skočíme si troška. Tančil vrabec strapatý, tance samé nové, postúpal on na pety milej pani sove. Pozor, vrabček, pozor, daj, ak sa bojíš búrky, na pety mi nestúpaj, ani na pazúrky. Naľakal sa tanečník, že mu zlomí kosti, nik už sovu nepojal o tej mrzutosti. Spadla, pec nám spadla, ktože nám ju opraví? Starý peciar nie je doma a mladý to nespraví. Zavoláme na deduška, ten má veľké kladivo. Zahambiť sa detko nedá, hneď sa pustí do toho.
pec nám spadla, pec nám spadla, ktože nám ju opraví? Starý peciar nie je doma a mladý to nespraví. Zavoláme na deduška, ten má veľké kladivo. Buchne dvakrát, buchne trikrát a už je to hotovo. Rastislavovi Kulikovi k druhým narodeninám zo srdiečka želáme, aby vždy bol taký veselý, usmiatý a krásny, aký je dnes. Nech má v detstve veľa pekných zážitkov a radosných dní. Tomu želá Laura a krstná mama Marína. Pôjdeme my do Žiliny, tešíme sa na Maliny. Ide, ide vláčik, ide, ide vlak. Ide, ide vláčik a svetom nesie radosnú narodeninovú zvesť. Oslava sa bude chystať o pár dní. Na tvojej torte rastík náš, druhá sviečka zažiarí. Prinesieme ti všetci prekrásne dary. Želáme ti všetko len to najlepšie. Život nech ti lásku, šťastie do cesty prinesie. Nastúp do tvojho vláčika a nech ťa prevezie detstvom plným lásky a hry. Vláčik, ide, ide vlak. Ide, ide vláčik, ide, ide vlak. A vy, milé deti, poďte nás sadať. Pôjdeme my do Podpradu, umíme si čokoládu. Ide, ide vláčik, ide, ide vlak. Zároveň Alžbetky k príležitosti Krstu Svätému želáme hojnosť Božieho požehnania. O pár dní sa stane Božím dieťaťom. Nech ju Božia ruka sprevádza týmto životom a aby sa jej na tomto svete páčilo a mala samé šťastie. Pozerali ste reláciu V slovenskej reči. Dovidenia. Thank you.